Zajtra zamračené a hmlisto, nočná teplota 1 až minus 7, cez deň 0 až 5, pri slnečnom počasí do 10 stupňov, slabý až mierny vietor. Ešte raz ku tebe príde. Savana pumpa vajčiaci. No. Ale no tak. Vajčiaci, savana pumpa. Ty čo, si sa zasekol alebo čo? Čau. No vo vzťahu k vám jedine. Chlapci, trošička života do toho umierania. Že ty si vyškerený jak po očkovaní. Čo, už si dostal prvú dávku? Michalko, kým ja prídem na radu, tak Slováci osídlia Mars. A čo mám hovoriť ja? To je pravda, však ty si predsi najmladší. Chlapci, ako je ten lockdown? Normálne, či mi to lezie na mozog. Neuveríte, ja som sa na vás tešil. Na čo vám prezradím? Chcete vedieť? No. Ale nikomu ani múk, dobre? Tento týždeň som uštrikoval sveter. Normálne hladko, bratko. Normálne hladko, samozrejme, odkiaľ vieš? No však teda, chlapci, milujem štrikovanie. No teda, miloval som, bo furt to isté. Jeden deň ako druhý, nie? Ráno stanem, ešte v pížame dám 10 km na rotopéde. Potom čo? Uštrikujem ponožky. Dačo navarím, nedá sa to väčšinou žrať, tak vyhadzujem. Potom pozriem tlačovku, nie, Matovič ide prvý, po ňom Pele, Fico. Dostanem z toho záchvat zúrivosti, tak od nervov uštrikujem ďalší pár. Vážne? Potom zase 10 km na rotopéde a furt sú len 3 hodiny po obede. Šlak ma ide trafiť, chlapci, ja sa tak teším na tie detičky, vieš? Konečne, no to bude dobrodružstvo. No ale nezabúdaj, že to bude až o 5 mesiacov, pozor. Vidíš? A toto ti mi nedochádza, vieš, lebo Milka je taká nabombovaná, človeče. Ja sa bojím, že sa začne párať. A bude ešte väčšia. No veď, že? Ale zase v istých partiách mi to nevadí, vieš, mi to vyhovuje. Sorry. Michalko, všetko má svoj čas. My sa povyprávame, keď si s Majkou dáte prvý božček, dobre? Očakávam to v polovici druhej dekády vášho vzťahu. Naka má novú akciu, mýtnik. Čítaj. Zadržali bývalého prezidenta finančnej správy Imreceho, potom oné oligarchu Brhela, aj u Širokého boli, 42 miliónov preosiali. Tam to máš. Nikokšo, to sú veľké rybky, toto žiadne kúbky, žiadne sumce. Chlapci, nepôjdeme takedy na ryby? Ne, ďakujem, s tebou stačilo raz. Si mi zapichol háčik do nosa, doteraz tam mám dierku. Ešte to máš? Tak čo to nevyužívaš? Majka by to ocenila. Ale si prečítaj, že Brhel skončil na psychiatrii, že skolaboval. Hneď ako uvidel tú celú. Čo? Chudáčik doletel z Kanárskych ostrovov rovno do 3x3. Šerbel pustil čovapči, či chlapci, to by položilo každého, nie? Tak tam je niečo také, že nejaké vily tam staval, či betonoval, či... Áno. Nerozumiem tomu, ale... Hej. Uvidíme, možno o mesiac budú vonku. Veď to. Kriste Ježišu, análny test na COVID-19. Oh. No Boh nás ochraňuje, chlapci, keď sa toto dozvie, Iggy Popular, sme stratení. Tak Matovič to už vie. Sa mu očiach zablískalo, keď to počul. A vraj sú tie testy veľmi presné. Tak bodaj by nie. Veď čo už tam takého môžeš utajiť? Nazdar. Ondrík, se vás. Jak vždy? Jeden horčicový? Áno, poprosím. Dobre. To je... Počkaj. To je Ondro Sokol, môj kamarát, autobusár. Ma vozil do roboty. Vieš, Dano je taxikár. Á, takže obaja vozíme ľudí. Kolegovia, áno. No. A on je ekologickejší ako ty. Čo? Blázi, ženče, dízlaky, vieš, aký smrad to narobí? Tak počkaj, ale on veze mŕte ľudí. Ty vezeš vzduch. Aký vzduch? Ľudia sú pre teba vzduch? No, keď som vozil 39-ku na bratislavské vysokoškolské intráky, tak tam bývalo toľko ľudí, že ani tá molekula vzduchu by mi tam nevliezla. Bol som rád, že ja mám kde sedieť. Všetci natlačení. Čo, a kto šoféroval?
A ty jazdíš ešte stále autobusom? Jazdím. Ja ani nič nerobiť nechcem. Pre mňa je to v podstate splnený sen. Ale však počkaj, ty si pôvodne nevyštudoval autobusarinu, ne? Nie, ja som chodil na výšku 3 roky, ale potom nám bohužiaľ zavreli fakultu. Tak som to vzal ako znamenie osudu, urobil som si vodičák, no odtedy si fičím. Počúvaj, a koľko takých hovad denne prevezieš autobusom? No, keď denne preveziem 500 ľudí a povedzme, že 2% populácie by boli hoveda, a tak to máme hneď 10 kusov. Aj si niekoho z nich už prešiel? Hovedo nie, ale losa už áno. Losa? Na Slovensku, čo si robil kývadlovú v zoo? Nie, to bolo v Norsku a ináč to bolo dosť škaredé. No, Nóri majú taký zákon, ktorý vám nariaduje, že ak teda nejaké zviera bolo zranené, tak pod následne ho nejak humánne zbaviť trápenia. Takže si predstavte situáciu, že uprostred noci krvácajúce zviera uteká do lesa a po mne dispečer chce, aby som zobral páku na kolesa a utekal ho doraziť. Ty si takto humánne pôsobil v Norsku? Ty robíš šoféra v Norsku? No však, ale to je šofér-lovec, to je safari, to je profesia. No áno, v Norsku je vyšší plat, sú tam lepšie vozy, pracovné podmienky neporovnateľné. Nič. No a okrem toho ja neznášam horúčavy, takže pre mňa je to Norsko úplne ideálne. Jasne, a teraz vieš to tak porovnať, že kto je horšie v autobuse cestujúci? Slovenské hovado alebo norské hovado? Všetci sú hoveda svojím spôsobom. Taký Slovák, ten vám tak akurát poriadne vulgárne vynadá a ide si zase sadnúť. Zatiaľ čo Nor, ten je síce tichší, ale za to sa vyhráža policajtmi, sťažnosťou šéfovi, sťažnosťou do novín. Ale tak celkovo sú mi tí Nóri sympatickejší. Zatiaľ Nóra som sa nikdy nebal, že mi dá po papuš. No, knihy píše. Knihy píše. Píše knihy. Čo píš? Knihy no, píš? Jasné. Ondro Sokol napísal už dve knihy. Prvú a druhú. A obidva bestsellery. Vážne? Však sa pochvál, povedz. No tak ono to bola viac menej taká náhoda. Písal som nejaké články pre jednu internetovú stránku. A následne za mnou bola, kto prišiel, či to nechcem vydať ešte. Slepé kúra k zrnu a rovno bestsellery. Gratulujem. A o čom sú? Ďaká. Je tam aj dáka erotika? Príbehy zo zadných sadateľ, čo? Nie, to sú to len také obyčajné historky z roboty. Ako som vozil Norov, sa to volá to. Najlepšie príbehy napíše sám život. Počúvaj, a dá sa na tom zarobiť? Na tom písaní, akože uživilo by to? No to, kým sa tie knihy predávajú, tak hej. No tak potom, nehnevaj sa, Ondri. Tak na akého fraca robíš autobusára? To, pretože ma to baví. Ako ten vedľajší príjem z písania je síce super, ale ja som nikdy nič iné než autobusára robiť nechcel. Ale v Norsku? Však dobre som počul. Tak ako ja občas prídem pracovať aj na Slovensko, vyskúšať si, aké to tu je, že či sa veci náhodou nezmenili, ale obvykle sa zbalím a zase vypadnem. Je tu asi viac dobrákov na meter Švorcovi, čo? No ale nie, ľudia sú všade rovnakí. Ako minulý rok som robil na severe Norska, tam, kde je polárny deň, čo znamená, že slnko 2 mesiace nezapadne. A bol tam jeden pán, teda turista z Veľkej Británie, ktorý sa cítil strašne podvedený, keď zistil, že polnočné slnko je presne to isté slnko, ktoré svieti aj cez deň. Vynadal nám tam komplet všetkým doradu a myslím, že chcel ešte aj cestovku žalovať. No vidíš, Slovačisko by ti dal rovno na benžo, nie? Nech Slovačisko ti dá hodok, nech sa ti páči. Dobre, díky. A ešte mi toto povedz, prosím ťa, to ma zaujíma. Koľko zarobíš, keď ti na polárny deň vyjde nočná? Dobre, maj sa pekne. Čau. Jak sa povie po norsky čaute? Hadebra. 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 Hade. No pozri ho, spisovateľ, nie? Však aj ja vozím ľudí. A ja by som predsi mohol napísať takú knižku. Jakú? Dristy z taxametra? Tak si v praxi. A ty vlastne prečo nečítaš knihy? Však čítaš dobre, rýchlo. Nehlaskuješ už. Hej si analfabet. Však ja čítam knihy. Respektíve čítal som. Ale už nečítaš, lebo sa nudíš. Presne. Vieš čo? Ja sa jednoducho k tomu nedostanem. Lebo sa nudíš. Rozumieš, ty si vnútorne rozorvaný človek. O tebe by sa mali písať knižky. No, to hovoríme stále. To by som si prečítal, na to by som si čas našiel. To by si videl, aký by to bol titul. Reportáže z mojej hlavy. 3 dni v chujave. No. Môj zlatý, vôbec nie. To by bolo živelné, bolo by to pravdivé a s ľahkým nádychom erotiky. Jasné. Počúvaj, ale vážne. No? Jaká je tvoja obľúbená kniha? Ty si myslíš, že som hlupák?
Ale mňa nedostaneš. Ne. Moja najobľúbenejšia kniha. Počkaj. Nikto tu nie. Dobre, máme čas. Zahraj mi to. Zahrajme si šarády. Zahraj názov, poď. Ale len preto, lebo ma nudíš. A je to ľahké. Sleduj. No. Hopsa, horsa, zem, otvor sa. Zima, chlapče. Sto. Povuch. Lásky. Ha? Nečítate, neviete. Same prasačiny. Normálnu knihu si čítal? Áno. Ústavu Slovenskej republiky. Okay. Ale ty mi daj tvoju obľúbenú, ja som dal. Dobre. Sleduj. No. Jari. Aha. Môžem? No. Kvázi modo, nie? Matke Božej, jak zvoní vo veži. Myslíš chrám Matky Božej v Paríži? Áno, to. Ne. Moby Dick. Jari. Nech sa páči. Moby Dick, jasné. A to z čoho som mal čítať, ha? Že si sa tu metal? Ako po porážke? Však hrám tú obrovskú rybu, ne? Akože vynorím sa, kúkam, čo by som zežral, vieš, akože tie prskance tuto. A to je tvoja obľúbená knižka? Však to bolo jaké napínavé čítanie. Tie harpúny a toto, jak lovili. No. Chlapci, práve preto vaše ženy žijú život bez uspokojenia. Bo čítate Moby Dicka? Namiesto stovky. Savana pumpa, chlapci. Savana. Dobrý savana. Večer, Vojto. Na bagetky. No, na čokoľvek. Zdrhám z domu. Čo? Čokoľvek toho máme dosť. Počkajte, hneď to bude. Takže zdrháte, ešte stále protestuje? Ale prč. Raz do mesiaca prichádza fáza nostalgie. No, ale čo? Pozeráme staré fotografie. A vtedy si spomenie absolútne na všetko. Že úplne presne mi povie, prečo na hentej fotografii vyzerám ako úplný idiot a prečo na tamtej sa na mňa naštvala a ona si to všetko znovu prežíva. No, vy sa smejete, ale si otočte ten album niekoľkokrát za deň a budete si fakt pripadať ako idiot. Ale u Vojto, to je krásne, veď to je spomienkový optimizmus. Optimizmus? Tak sa páči. No, ako pre koho optimizmus? Keď ja z každého toho príbehu a z každej spomienky vyjdem ako úplný blbec. Ja som to už nemohol ďalej počúvať. Tak som... Nemôžete počúvať. V tom prípade mám pre vás niečo úplne ideálne. Aha. Štuple do uší. A budete sa iba tváriť, že počúvate. Návod na šťastné manželstvo. Stačí sa tváriť, že ju počúvate. Ja pritom ešte aj kývam hlavou. No a ona to robí už 20 rokov. Možno tiež má štuple, tak počkajte, zoberte ešte jedny. Tak sa páči. Ale čo, daj. Ja aspoň budem pri nej môcť spokojne čítať. Ja ozaj, ujovoj to. Keď hovoríte čítať, akurát tuto pre nášho Rejmena zháňame nejakú dobrú knihu, ktorá by ho bavila. Aby to ale nebolo moc hrubé zase. Pokojne. Moja obľúbená... Počkajte. My tu dneska hráme šarády. Čiže musíte to tak pohybovo zahrať, hej, názov tej knihy. Budeme to poznať? To určite. No, tak poďte. No, poďte. No. Pomoce, zákonník práce Slovenskej republiky. Nie, odviate vetrom, kúkaj. Ale čo ty ma s tými vetrami? Neočítam ani autora, ani názor. A doktor Jekyll a Mr. Hyde. Príbeh uhladeného gentlemana, ktorý sa v zápätí zmení na zúrivého sociopata. No, Matelková story, ako zo života. No, ale počúvate, jak sa tie veci v tej literatúre opakujú, ne? Do života. Zoberte, že Pinokio, jaký príbeh. Starý, opustený, smutný majster, hej, rezbár, si vystružlíka spoločníka, ktorý sa chce ale osamostatniť, od neho ujde, hej, začne klamať, ale nakoniec sa k nemu aj tak vráti. Fico a Pele. Tácujú, jak v tej Disneyovke, to máš pravdu. Počúva ma, ten tvoj Moby Dick? No. Však to je príbeh honu Matoviča na Fica. No, nie? Počkaj, že jeden je Achab a druhý je Moby Dick, hej? Ale ktorý je ktorý? Veď toto. Úplne jedno.
na konci príbehu idú ku dnu obidvaja pekne spolu. Tak, chlapci, majte sa. Ja, ujovoj to. A čítali ste taký román, že ako som zaplatil 15 eur? Tak to je hlavná postava. Home. No, tak čítaj, čítaj. Ďakujem, idem si to prelistovať. Majte sa, chlapci. Dovidenia. Dúfam, že žena už konečne schovala ten album. Savana, chlapci, Savana. A ujovoj to, nezabudnite na tie štuple do uši. Dievča bolo krásne, štúple, dnes ho pred ním chráňa. Štúple. Aj život. Ja sa s premiérom snažím komunikovať. Musím si počkať, kedy bude aj on komunikovať so mnou. Hovorí kto? Zuzanka Cukrovie. Vidíš? To je komunikácia. To je kultivovanosť. A to je jaká prezidentka toto? 3 týždne čaká odpoveď na 3 SMS-ky. Však tam dojdem, vykopnem dvere, chytím Matoviča pod krk a poviem mu, nech nechá jednať iba kompetentných. Hotovo. Toto robí dáma? Ona je dáma. Jasne, ona je dáma. Tak v jej prípade sú hrdinstvom už aj tie SMS-ky, že si nedolámala lak na nechtoch. No vidíš, mohla si. A preto jej Iggy, aj keď má novú frizuru, mohol odpovedať, nie? Ja som najšťastnejší, keď Matovič mlčí. A keby mlčal častejšie, tu by bolo sveta žiť. Pravda. Ale Zuzanku to jaksi trápi. No netrápi. Keby ju to trápilo, ide a vykopne tie dvere. Sa bojí, že by jej v nich zostal opäť? Ale chlapci. Tak, Navalny dostal 3,5 roka. A Putin vraj jej proces nesledoval. Tak načo by aj, nie, keď vedel, ako dopadne? Zase si múdry. Normálne ho odsúdili. Ty si nevidel, čo sa v Rusku deje, odkedy sa tam vrátil? Tam denne zatýkajú tisícky demonstrantov. No a potom ich normálne pustia. Podľa mňa Navalny Putina zaskočil. On nečakal, že sa do Ruska vráti. No nečakal, že bude taký blbý. Tak ale odkedy sa vrátil, vraj Putinovi klesli preferencie o 10%. Stále má okolo 50. Veď hej. Aj Fico mal percentá okolo 44. Ako dobrá whisky. A dnes má čo? Preferencie na úrovni babského piva, kamarát. Dobrý. Dobrý večer. Dobrý večer. Á, doktore, dobrý. Dobrý večer, áno, trojku a žuvačky, prosím. Jo. Jej, áno, vy ste preci ten pán Dobšinský. Máme niečo spoločné. Dobšinský zbieral rozprávky medzi ľuďmi a ja zbieram rozprávky od svojich pacientov, ktorí mi rozprávajú. Dodržiavam životosprávu, pravidelne užívam lieky, nefajčím. No, ale ne Dobšinský, ale dobíjaš, tu to máš napísané. Ale dobre, veď keď sa pán doktor otočil, samozrejme, že vidím, že dobíjaš, ale preci. Vy máte s tým Dobšinským dačo spoločné, vyzeráte jak prototyp rozprávkára. Vy aj chodíte na tej záchranke, nie? Áno. Chytili chváty, SOS. Ďalšie mi to niečo pripomína. Dneska sme tu mali autobusára, teraz saničáka, dobehne ešte taký kamionista a sme kompletní. Dobre, ja ho nepočúvate, to je skrachovaný vokalista záhradnej kapely. Pán doktor má úplne iné veci, ja sa vás musím vážne opýtať. Moja mamka mala minule vysoký tlak, bolala si 112 a nechcem vám povedať, koľko im to trvalo, kým došli. A ja sa pýtam, to si moja mamka celý život platila zdravotné poistenie, aby čakala, kým sa niekomu na úrazovke uráči prísť? Je mi ľúto, že mala takýto pocit nedokonalosti, ale väčšinou ľudia preceňujú ten čas, ktorý čakajú na záchranke. Môže sa ale stať, že posádka najbližšia je obsadená a potom ide k pacientovi druhá najbližšia posádka, ale tá môže byť o 20 kilometrov ďaleko, takže trvá to nejaký čas dlhšie. Dobre, takže zanitky, ale zdravotníci nie sú, čo? Záchranári. Záchranári už pred 3 rokmi bolo málo a teraz nás COVID trochu preriedil. Ale problém je aj v tom, že ľudia zneužívajú záchranku a tie potom chýbajú pri ozaj akutných stavoch. Minule jedna mladá dáma si zavolala záchranku, potrebovala odviesť na pohotovosť, ktorá bola 200 metrov ďaleko s hnisavými mandlami. A vozíte aj také, že porody a toto? Aj to sa stáva, hlavne keď ľudia sú vystresovaní a nahlásia, že pošlite rýchle doktora, začína pôrod, dotekla pleťová voda. Že stres je svinia. To už moja stará mať hovorievala. Kašli na stres, daj si 10 klíkov. Stres dokáže podlomiť kolena, ale dokáže aj vyburcovať človeka. Minule mi kolega rozprával, že mali chlapa po úraze, otrhlo mu ruku.
A ten bol taký duchaprítomný, že chytil tú otrhnutú ruku a stopoval okolo idúce auta a okamžite zastavili. Kriste Ježišu, no neviem, či by som bol taký chlapák a zastaviť takomu s otrhnutou rukou. Tyčo? Tak ale to vám hovorí kolega, to je príhoda z druhej ruky. Ja sa chcem vás opýtať. Minule tu, hen tam, jak je ten kanál, odpadol chlap. Volali sme na 155-ku, ne? A tá ženská sa tam vypytovala somariny, hovorím jej, nevypytuj sa, pošli to, som jej zložil. Dokedy sa ma chcela vypytovať? Čo ma zdržovala? Kedy chcela tú úrazovku poslať? Ono to funguje tak, že ako náhle poviete meno a nahlasíte adresu a nejaký najdôležitejší príznak, tak posádka vyráža k pacientovi. Ale ten operátor ešte môže potrebovať doplniť nejaké údaje, prípadne vám bude radiť, ako poskytovať prvú pomoc. My už sme na ceste a tie informácie potom dostaneme SMS-kou pred príchodom na adresu. No tak vidíš, ako krásne ti to pán doktor vysvetlil a ty ho tu urážaš. Neblázni, ukludni sa. A inak nebyť dňa, tak ten chlap tam doteraz leží. Veď ja som ťa zburcoval, aby si zavolal 155, nie? Však na šťastie, doktore. Pol hodinu som sa na neho kúkal, 23 ľudí, som si robil čiarky, išlo okolo neho. Nikto sa o neho nezaujímal. Ľudia sú strašné svine. A čo ste spravili okrem tých 23 čiarok pre neho? No vidíte. Keď už idete na nejakú nehodu, koľko tak oživujete človeka? Lebo ja, čo som kúkal v tých amerických filmoch, tak to je makačka. To je bum, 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 hneď to ide. Elektrošoky na brucho, do pol minúty žije. Koľko to tak tam, trvá? Tam sa to dá vo filmoch opakovať, takže aby to bolo dokonalé, my musíme ísť na prvú. Ale v princípe platí, že pri napríklad zastavení krvného obehu, keď prvý svedok príhody začne oživovať do 30 sekúnd, tak 8 z 10 ľudí sa podarí v priebehu 2 minút zachrániť. Ale niekedy to trvá aj dlhšie. Pamätám si na moju najdlhšiu resuscitáciu. S kolegom sme resuscitovali 4 hodiny. Jednu mladú, zdravú dievčinu. Skončilo to neúspešne, ale aj po 40 rokoch ju stále vidím ako živú. No a nemátajú vás potom v noci tváre tých, čo neprežili? Nemátajú. Snažím sa robiť poctivo. A keď má človek čisté svedomie, tak sa nemusí báť. To preci za tie roky ich asi bolo veľa však. Každý záchranár má v hlave cintorín pacientov, niekto väčší, niekto menší. Kriste Ježišu, ako sa s tým vyrovnávate? Čo, musíte mať nejaký ventil, nie? Šport, koničky, funkčná rodina, keď sa nemusím trápiť po príchode z roboty domov, ale môžem sa radovať, alebo aj knihy. A niekto to ide na to skratkou, alkohol, cigarety. Hnevy, ale tieto skratky nie sú účinné. Tak zase aj kopec srandy zrejme zažijete, veď ľudia si vedia bár čo obchať do bár z jakých otvorov. Ale si počul, pána doktora, kniha, dobrá kniha vie pomôcť. Veďže, ja neprotestujem. Dobrá literatúra vie zaťažiť skriňu. Abo keď podložíš posteľ, máš vyrovnané. Ozaj, vaša obľúbená knižka je aká? Tak za tie roky tých obľúbených je veľa. Počkajte, ale... nerozprávajte nahlas, my máme takú hru, viete, hovoríme tomu šaráda, zahrajte to. No, zahrajte to vy, ja vám dám nápovedu. Bol to Tulak po hviezdach od Jack Londona. Captain Jack London, ty napísal Bielý tesak. Bielý tesak nemusíš hrať, ty tak vyzeráš, jak Bielý tesak. Veď, hej. A nezdržuj hlavne pána doktora, víš, že má na sebe pracovné monterky. Idete do čiže? Do služby. No, dobre. Ďakujem pekne. Nech sa ľubí. Pekný zvyšok dňa, dovidenia. Aj vám. Dovidenia, pán doktor. Dovidenia. No, chlapci, po tejto návšteve nemám ani chuť čítať noviny. Nie tu ešte dáku buchľu. Tváriš, aké by si mal bežne chuť čítať knihy? Však ty si nikdy nič nečítal. Všetky slohy som za teba v škole písal. Jediná vec povinného čítania, čo si dali Janko a Marienka, kde som ja mohol čakať, že ty budeš poznať Moby Dicka. Ja poznám Moby Dicka, videl som 4 filmy, 2 dobre. Film není kniha, film je čistá lopata. Nemusíš rozmýšľať, len to bereš. Ale kniha to je iné. Fantázia, predstavivosť. V knihe, keď máš napísané, že najkrajšia žena na svete, každý si predstaví niečo iné a v tom je tá krása. Rozumieš? Čak ja som aj Moby Dicka čítal. Som to nemohol dočítať, som sa nevedel ubrániť pocitu, že čítam návod na výrobu dákých rybých konzerv. No hlavne, že si dal 100 polôh lásky. Áno. A hlavne, že ty si nedal. Preto stále hľadáš bod G na dákej mape Gemera. Tu by si mal čítať. A nie o tom, ako uloviť dákeho 30-tonového vormaňa. No ty si najmudrejší na svete. Vieš o tom napríklad, o čom je tá kniha?
musí čítať medzi riadkami, pretože je to návod, ako uloviť ženu. Jaj tak, harpúnou do chrbta, no tak tomu sa už zvykne hovoriť láska. Dobre, vo vážnej literatúre sa asi nezhodneme, ale cisárove nové šaty, vieme všetci, že je to krásne. Zásadné, je to krásne? Zásadné nadčasové dielo. To by si mali prečítať všetci naši politici. Sa smeješ, Jari? Ale ty jediný si nedal. No? No? Tvoju knihu. Daj. Môžem aj kresliť? Môžeš. Nepozerajte. Mám. Klobúk. Slon v hádovi, to je malý princ. Malý princ. Malý princ. Presne. No, vidíš, aj taký občan ako Jari si vie nájsť cestu ku kvalitnej literatúre. Počkaj, ty poznáš Malého princa a tvoja obľúbená kniha je Sto polôch lásky. To pochopíš, keď dozrieš. A ty vieš o tom, že tá kniha vôbec není pre deti? Tak keď si to zvládol ty. No, ja ti raz poviem, o čom je. Aha. Inak v tej knihe sa nájdú aj naši politici. Všetky postavy, okrem Malého princa. Vieš prečo? Lebo ten bol úprimný a nelúhal. Presne. Však, Jari, ty si náš Malý princ. Podívaj sa. Ukáž. Tak, to pozri sa náš maličký nôr, bielučký. No, ty si náš modrý kabátik, šablu si nechal vonku minule. No. Pozrite sa na seba, ty. Čuga gek. Malý.